Podtatranská knižnica v Poprade je počtom používateľov a veľkosťou knižničného fondu druhou najväčšou knižnicou v zriaďovateľskej pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja. 1. júla oslávila svoje 70. výročie. Narodeninová oslava sa niesla vo folklórnom štýle. Keď je organizácia dobre zakorenená, keď má dobrú históriu, skvelých ľudí, ktorí tu boli pred nami, má na čom stavať. Aj toto sú slová, ktorými Podtatranská knižnica spomínala. Na prahu 70-ročnej existencie Podtatranskej knižnice v Poprade nastal čas na spomínanie, bilancovanie, stretnutie s ľuďmi, ktorí v knižnici pracovali a svoje povolanie považovali za životné poslanie. Okresná ľudová knižnica v Poprade vznikla z mestskej verejnej knižnice dňa 1. júla 1952 uznesením Rady okresného národného výboru. Po 19-ročnom pôsobení Olgy Vymrákovej na poste riaditeľky sa v máji v roku 1972 stala novou riaditeľkou pani Katarína Martonová. 1. júna 1991 bola menovaná na post riaditeľky pani magistra Anna Balejová. No a 1. marca 2019 bola do funkcie riaditeľky knižnice menovaná pani magistra Monika Maštická. 70 rokov knižnice, to je pre mňa veľmi osobná záležitosť, osobná vec, pretože nielen v knižnici Podtatranskej som prežila svoje detstvo, ale v podstate celý svoj profesionálny život. Ja si veľmi rada spomínam na predchádzajúce pani riaditeľky a na ich prístup k tomu, aby knižnica sa posúvala dopredu, aby v rámci celého Slovenska sme patrili medzi tie najlepšie. Knižnica v priebehu 10 ročí prešla výraznými zmenami. Za sebou má bohatú históriu, stále tu však bola pre svojich čitateľov. Je dôležité, aby zriaďovateľ zabezpečil tú základnú činnosť a aby knižnice naozaj mali podmienky na to, aby rozvíjali to podstatné požičiavanie kníh, ale aby tu boli aj podujatia na podporu čítania. To dôležité kultúrno-vzdelávacie inštitúcie, ktoré stále majú čo povedať, stále budú využívané a stále sú dôležité. Ja vnímam Podtatranskú knižnicu v Poprade ako veľmi modernú, rozvíjajúcu sa inštitúciu. Knižnica je tu pre ľudí, pre svoju komunitu, má čo ponúknuť. Treba si uctievať takéto inštitúcie, treba podporovať aj kultúru, ktorá stále sa dostáva na nejaký chvost. Podtatranská knižnica má výborný a kvalitný knižničný fond a predovšetkým skvelých ľudí. Tí sú zárukou toho, že knižnice tu budú aj naďalej a že budú spĺňať potreby a požiadavky doby, ale aj ľudí, ktorí žijú v tomto regióne. A čo je ich hnacím motorom? Možno práve myšlienky múdrych ľudí, ktoré nájdeme uložené v knihách. Keď všetko zlyhá, nevzdaj to a chod do knižnice. Jedine vzdelaný národ môže posunúť túto spoločnosť do lepších čias. Podtatranská knižnica sa za dlhé 10 ročia vypracovala na dôstojný stánok kultúry v Poprade a je miestom spoločenského a kultúrneho stretávania sa verejnosti, vzdelávacím či informačným strediskom. Je tu pre všetkých ľudí, ktorí veria v to, že múdrosť a dokonca aj životné skúsenosti či bohatstvo vedomostí je ukryté v knihách. Želáme Podtatranskej knižnici, aby aj naďalej uchovávala odkaz pre ďalšie generácie.